To takto som sa nie, že... Počkaj ma. Počkaj. Počkaj. To takto som sa nie, že ahoj mami, že čau mami. No dobre, môžem ťa? Nie. Daška nechce, aby som ťa zobrala, tá vidíš, aká je? Tá dobre. Toto už trepeš? No, toto už trepem. No, treba. Tá tu sme v meste, nie? A ona stále nechce. Dobre ti šibe. Tá už ťa môžem zobrať? Nie. Tá vidíš, aká je? Tá, kde je mesto? Tá holub? Toto je celý deň. Tá bábo. Tá, už ťa môžem zobrať? Nie, to mi pochoď. No, mami, tak už budem končiť. Sa ma zober. Čau, mami. Jej. Tá, ešte spolu sa zoberieme, poď. Ahoj, mami. Čau, mami.